Víš co, my se tu dneska potkáváme na premiéře filmu Cukrkandl, tak mě zajímá, co tam hrajete za roli. Je to ťažké o tom hovoriť, lebo to asi nie je podstatné, ale hrám učiteľku. Je to ťažké, nechcem o tom hovoriť, že čo tam hrám, ale dôležité je, že prečo je dôležité prísť, akože sa pozrieť ten film. Lebo je to nádherné, výtvarné. Mám tam úžasného kamaráta, teraz prišiel. Takže výtvarne je to nádherné. Je to úplne skvělý námět. Režisér bol perfektní, úžasní kolegovia. Dávno som nezažila takto ucelený štáb ako tu. Je třeba obsazení něco, podle čeho si vybíráte vlastně tu roli do toho filmu? V prvom rade je pre mňa dôležité, že o čom je ten film. Čo mne hovorí, čo by mohol povedať tomu svetu. Toto je najdôležitejšie pre mňa. A potom až v druhom kole začnem riešiť, že akí tam budú proste moji kolegovia. Ale ešte sa mi nestalo, že by som odmietla film kvôli tomu, že tam hrá niekto, s kým nesúhlasím. Máte to hodně náročné třeba po té cestovní stránce, protože vy natáčíte nejen v Česku, ale na Slovensku a také v Maďarsku. Jak se to dá zvládat? No, teraz tento rok je to brutálne pre mňa, úplne celkovo, lebo mám pocit, že som doma iba 1-2 dní a ináč som na cestách, ale to je akože jednak vďaka Bohu a vďaka tomu, že som v 3 krajinách, tak to samozrejme, že potrebuje viac obetavosti, ako čo sa týka toho cestovania. Ale nie vždy tak to je, že som zažila obdobia, keď som bola iba buď v Čechách, alebo na Slovensku, alebo v Maďarsku. A liší se ta práce vlastně s tím štábem, jako mezi těmi 3 zeměmi? Je tam rozdíl? Ne, to absolútne nie. Nie, my proste ako žijeme takhle úplne, že spolu všetci, že tam to nie je. Všetci sme profesionálni, tam o tom absolútne nie je reč. Vypadáte výborně, jak se udržujete v kondici? Ako? Čistím sa duševne, mám nejakú tú domácu péče a hlavne musíš mať lásku doma, ktorý sa stará o teba. A keď sa stará o teba tvoja láska, tak nemôžeš vyzerať zle. Takže máte partnera? Samozrejme, áno. Vlastně ho moc neukazujete. Ne, lebo to nepatrí do toho sveta, čo prežijeme, alebo čo prežívame, čo sa týka toho showbiznisu, lebo proste tam ja chcem byť iba cez tú prácu a nie akože byť videná vďaka tomu, že koho mám partnera. Takže toto je moje súkromie a keď nás niekedy uvidíte, tak nás niekedy uvidíte. Ještě se zeptám, ta duševní očista, nebo jak jste předtím zmiňovala, tak to znamená, to jsou nějaké meditace, nebo? Všetko. To je absolútne všetko. To je o tom, že analyzuješ seba. To je o tom, že priznávaš nejaké svoje nepekné veci, čo máš v sebe. To je o tom, že máš tú vlastnú hygienu duševnú. To je o tom, že vieš, čo potrebuješ k tomu, aby si sa čistila. To je o tom prosto, že chceš tomu svetu akože dať čistejšiu vicu, alebo nechceš dať. Extra.